Čaute, priatelia, ja som Viktor a minulý rok som bol v tomto obchode Ground a mal som tu prednášku o mojom živote v dodávke a bajkovaní a vlastne o tomto obchode som počul prvýkrát a bol som fakt milo prekvapený, ako skvelo to tu vyzerá, aký skvelý bez značiek tu majú a hlavne aký skvelí ľudia tu sú. No a práve Rišo, majiteľ obchodu, ma nejak tak oslovil a dohodli sme sa, že mi budú servisovať bajky a mega rád im tie moje bajky zverím. No a práve dneska tu mám nový Cannondale Jekyll, ktorý mi chalani skladajú a robíme z neho taký freedurový bike. Tak poďte so mnou a poďte sa pozrieť, ako na tom Filip maká.